Dobrý deň a vítajte v dnešnom krátkom videu, v ktorom si ukážeme, ako funguje nová verzia klávesnice SwiftKey. Konkrétnejšie sa zameráme na funkciu Flow, ktorá bola pribalená do novej verzie. Ide o funkciu, ktorá je veľmi podobná aplikácii Swipe. To znamená, že stačí, aby ste prst klzali cez písmená v tom poradí, v akom sa nachádzajú v slove. Ide o rýchlejší a mnohí tvrdia, že aj pohodlnejší spôsob písania. Okrem toho SwiftKey vylepšil aj to, ako sa klávesnica učí novým slovám a zjednodušil opravovanie napísaných slov. Stačí jednoducho kliknúť na akékoľvek slovo a okamžite sa vám zobrazia jeho alternatívy. Táto aplikácia je zadarmo pre všetkých tých, ktorí mali zakúpenú SwiftKey 3. Ak si klávesnicu chcete kúpiť teraz, jej cena je 2 €. Dostupná je verzia pre smartfóny, ako aj verzia pre tablety. Toto bolo rýchle predstavenie novej klávesnice SwiftKey 4, ktoré ste sledovali na androidportal.sk.